Dobrý deň, ahojte. Možno ste si všimli, máme novú stránku Kreatívnej Európy, CD Slovakia EU, adresa ostala taká istá, ale od roku 2023 máme novú stránku, takže si ju spolu môžeme pozrieť, aby ste sa v nej vedeli ľahšie zorientovať. Takže máme tu horné menu. V hornom menu môžete nájsť delené informácie jednak podľa podprogramov, kultúra, média. Tie sa potom ďalej delia na základné informácie, výzvy, výsledky, potom nejaké ďalšie aktivity, to sa týka hlavne kultúry, mobilitný program Culture Moves Europe, tomu je venovaná samostatná podstránka. Takto si môžete nájsť jednotlivé témy podľa dátumov, podľa toho, ako boli pridávané. Ešte je tam z histórie aj k minulému programu, ktorý sa volal Iportunus. Potom sú tu ďalšia kategória podujatia. Tie podujatia sú členené na tiež kultúra, média alebo cross-sektorové, medziodborové, takže môžeme si dať pozerať všetky, môžeme si takto zakliknúť iba kultúru. Ku kultúre nemáme žiadne aktuálne podujatia, takže k programu média si dáme, vidíme deadline na prihlásenie, napríklad na tento workshop, rozklikneme si, vidíme, kedy sa workshop koná, kde sa koná, môžeme si ho pridať do kalendára, zdieľať na vybraných sociálnych sieťach. No a môžeme prejsť napríklad aj do archívu podujatí. Tam to máme tiež členené podľa kultúry. Kultúra je fialovou farbou, média sú, podprogram média je červenou farbou. Čo je dôležitá záležitosť, ktorú žiadatelia často hľadajú, sú výzvy. Takže vrátime sa takto na úvod. Výzvy sú uvedené pod podujatiami. Výzvy sú tiež členené na 3 kategórie: média, kultúra a výzvy medziodborové. Takže pozrieme sa do výziev kultúra. Práve teraz vyšla nová výzva na projekty európskej spolupráce. Vždy máme tuto hore podľa dátumu zoradené. Dole máme archív výziev, aby ste si ešte mohli pozrieť, ako to vyzeralo v minulosti. Tak rozklikneme si projekty európskej spolupráce. Máme tam deadline, ktorý je 23. január 2024. Máme tu krátku popisku v slovenčine, no a potom máme linky na takzvaný funding and tender opportunities a tam sa dostanete k presne, no tu sa mi niečo zrovna nekorektne zobrazuje, ale tam sa dostanete presne k formulárom a aktuálnym informáciám, ale zoznam, teda vzory formulárov môžete nájsť aj cez túto našu stránku, keď si kliknete sem. Takisto je tu ešte meniaci sa odkaz na zoznam participujúcich krajín, pretože toto sa vždy môže ešte zmeniť, keď nejaké krajiny pristúpia k programu. Takže takto vyzerá podstránka konkrétnej výzvy. Vrátime sa naspäť. Pod tým máme text o hľadaní partnerov. Existuje niekoľko nástrojov na vyhľadávanie potenciálnych partnerov na projekty, takže cez
túto podstránku sa tam viete dostať, môžete si tam skúsiť niečo prečítať. Každopádne odporúčame, najlepšie je hľadať partnerov na projekty osobne a mať nejaké overené inštitúcie, s ktorými ste spolupracovali v minulosti. No, stránka má samozrejme hlavičku, petičku, čiže dostanete sa k informáciám rôznymi spôsobmi, že buď cez to horné menu, alebo teda cez tento front page, alebo ešte aj cez petičku sú tam niektoré odkazy. Rozklikneme si napríklad často kladené otázky. Je to členené podľa jednotlivých tém. Máme tu aj video, kde sme zhrnuli takú modelovú situáciu, ako asi vyzerajú často naše rozhovory so žiadateľmi a žiadateľkami. Máme tu Culture Moves Europe, máme tu kultúru, média, všetky hlavné témy. Máme tu kontakt, ten nájdete aj na spodku, čiže naša korešpondenčná adresa je Gröslingová 32, ale fyzicky nás nájdete na Gröslingovej 43, čo je hneď oproti. Takže keby ešte niečo nebolo jasné, spokojne nás kontaktujte, tu sú kontakty, naše mená a budeme radi, keď sa prihlásite na odber newsletterov, či už z podprogramu Média, z podprogramu Kultúra, a takisto nás nájdete na všetkých možných dostupných sociálnych sieťach. Takže pozerajte, píšte, čítajte a želáme vám veľa úspešných projektov. Takže takto vyzerá nová stránka programu Kreatívna Európa na Slovensku. Tá stránka je teda hlavne v slovenčine, máme tu aj zhrnutie v angličtine, ale to je vyslovene informačné, lebo tá stránka slúži hlavne slovenským žiadateľom, subjektom zo Slovenska, ktoré sa uchádzajú o podporu z programu Kreatívna Európa. Informácie v angličtine nájdete na stránkach komisie alebo agentúry. Tuto sú ďalšie odkazy. Agentúra, Európska výkonná agentúra pre vzdelávanie a kultúru, ktorá má na starosti tieto všetky programy. Erasmus+, Kreatívna Európa, Európsky zbor Solidarity a Občania, rovnosť, práva a hodnoty, že predchádzajúci program Európa pre občanov. Takže tešíme sa na kontakt s vami. Dúfam, že sa vám naša nová web stránka páči.